Ja úprimne poviem, môžete myslieť si, čo chcete, že mne je už toho človeka úprimne ľúto. Ja by som jeho život teda nechcel mať ani z promile. On vlastne on stratil kontrolu nad svojím životom. Doslova do písmena, hovorím to so všetkou vážnosťou. Ten človek je unavený, ten človek nevládze. Ten človek sa aj po tom atentáte všetko totálne zmenil. Ten človek každú chvíľku rozpráva niečo iné, je nekonzistentný vo svojich názoroch. V podstate je nepredvídateľný, neviete každú chvíľku, čo urobí, ako sa zachová, čo sa si zase vymyslí a tým pádom jednoducho je to človek, od ktorého nemôžete už nič čakať, len to, že čo zase vyvedie, ale v podstate sa mu nedá dôverovať, pretože pre akéhokoľvek človeka, ktorý len trošku viacej uvažuje, je ten človek absolútne nedôveryhodný, lebo on je v podstate vnútorne úplná ľudská troska, zničený človek. Stále má 20% v prieskumoch. V poriadku má, ale ja si myslím, že postupne to bude končiť, že on končí pomaličky. On ešte akoby snaží sa z posledných síl ukázať, že ja som tu a že som silný, ale som presvedčený o tom, že v tom dni zúčtovania, verím to, že budú slobodné tie voľby, ktoré nás čakajú, takže že mu to tí ľudia spočítajú. A on už teraz veľmi rozmýšľa nad tým, že čo s ním bude, pretože ja som presvedčený o tom, že s tým človekom lomcuje hrozný strach. Ja vám garantujem, ja som ho videl raz za tento čas, keď sme sa tak narýchlo stretli, lebo sme niečo riešili a som bol prekvapený, že ma vôbec zavolal, boli sme tam asi 4. A ja keď som ho videl, toho človeka, tak ja som si proste povedal, že fúha, tak toto je proste presne jeden vystresovaný, vyheglaný, nervózny, v podstate nešťastný človek.